Takže čaute, toto je sekcia videí kapely Crazy Girls. Točíme to, aby ste lepšie spoznali našu kapelu a členov našej kapely. Takže čaute, ja som Maťa a som hlavná bubeníčka kapely. Vo voľnom čase sa venujem športu, kapele, ale najmä bubnom. Teraz uvidíte druhého člena našej kapely. Takže toto je Kaťa. Tak čaute, ja som Kaťa, som druhý člen kapely Crazy Girl a som hlavná gitaristka kapely. Gitaru mám rada a zaviedol ma k nej môj ocko. Tak ukáž nám, čo vieš. Kaťa sa venuje gitare asi 2 mesiace, ale podľa mňa je to celkom ide. Teraz uvidíte našeho maskota kapely, Šelinku. Takže čaute, toto je Šelinka, je to maskot našej kapely a podľa mňa je na maskota ako stvorená. Jej obľúbená zabava je naháňačka s túto pánom Banánom. Máme ešte jedného maskota našej kapele, volá sa Toby a je to zajačík. Na ďalších videách ho možno uvidíte. Ešte sme zabudli na jednu veľmi dôležitú členku našej kapely. Je to tretia a zároveň posledná členka našej kapely. Volá sa Emma a vie fantasticky hrať na varhanoch. Teraz nás budete môcť vidieť v animovanej podobe. Toto som ja a tu je Toby. Toto je Šelinka a Kaťa a toto je Emma. Emma nemá zatiaľ žiadne zvieratko. Takže toto je koniec videa od skupiny Crazy Girls.